Škoda, pani prokurátorka, že ste tu neboli pred rokom, keď prvýkrát bol podaný materiál a keď sme ho stiahovali, aby sme si toto vypočuli, tak my sme sa asi aj ináč potom zariadili, lebo sme strátili rok asi. Ide o to, že vlastne ten materiál, ktorý sme stiahli minulý rok, a ja som na Mestskej rade ani za tento nový materiál nehlasoval, lebo minulý rok potom stiahnutí som spracoval druhý návrh Všeobecného záväzného nariadenia. A ten návrh som spracoval na základe funkčného nariadenia z mesta Modra, kde to funguje, kde to bolo uvedené do praxe a kde to vlastne je zavedené už nejaký čas. Ten materiál bol vlastne mestu aj predložený a bol schválený aj na komisii dopravy a výstavby v 6. mesiaci minulého roka. No ale potom je potreba, aby si taký materiál niekto osvojil a vlastne to sa nestalo. Viem, že bola snaha aj zo strany mesta diskutovať o tom novom materiáli a porovnať ho teda s tým pôvodným materiálom, možno vytvoriť nejaký spoločný kompilát. Je pravda, že bola výzva z mesta a na stretnutie sme sa dostavili dvaja poslanci, ktorí sme mali rozdielne názory. To bolo v septembri minulého roka. Ja som aj na viaceré teda pripomienky ten materiál poupravoval, nejako som ho sa snažil dať teda do pozície platnej alebo použiteľnej pre Stúpavu. Nakoniec mi bolo povedané, aby som ten materiál ešte dal aj na komisiu legislatívno-právnu, keď stavebná komisia ho teda schválila, legislatívno-právna komisia ho neschválila, to som sa dozvedel len sám, nedostal som ani odpoveď, to som si vytiahol teda zo záznamov komisie. Tak ako ste vravela, tie VZN-ka teda by mali byť v tých komisiách, tento predkladaný materiál teraz, čo je, nebol v komisii dopravy na znovu prerokovanie, čiže tam aj tento bod nebol splnený. A celý vlastne, ako jak ste to aj tie body všetky teraz opakovala, tak mnoho tých bodov v tom druhom návrhu bolo reálne akože navrhnutých, spracovaných. Určite mal aj ten druhý návrh chyby, určite by ste tam niečo objavili. To sa, akože, ale tým, že je zavedený do praxe niekde v meste Modra napríklad, čo hovorím, že odtiaľ som vychádzal, tak asi si tam už viacerými vecami prešli. A preto ja som aj, akože keby ste nevystúpili, tak ja aj tak sa akože prihlasím a poviem, že hoci som možno zo všetkých poslancov, čo sme tu, odborník na dopravu asi, lebo to mám študované najvyšší a som s všetkými 10 za parkovaciu politiku Stúpajú, už to tu dávno malo byť, tak za ten predkladaný návrh dneska by som nezahlasoval a bol by som proti. A na Mestskej rade som to nevysvetlil, tak tu by som to takýmto spôsobom vysvetlil, ale ďakujem, čo ste povedali. Ono k tomu materiálu predloženému veľa povedalo. Takže toľko za mňa. Ja, ak môžem k tej obligatórnym náležitostiam naozaj explicitne uviesť, že akým spôsobom to bude prevádzkované a tak ďalej, že to bude mesto Stúpava, že to nebude tá právnická poverená osoba, tak áno, má to proste chyby, ale ja hovorím, že je to lepšie možno stiahnuť teraz, ako to schváliť a potom to znova nejakým spôsobom naprávať. Ja obsahovo to, ako si mesto zvolí zóny jednotlivé a tak ďalej v tej parkovacej politike, akú sadzbu si zvolí, to ja samozrejme nenamietam, to vychádza z potrieb mesta. Tá parkovacia samotná politika ide len vlastne o tú terminológiu, o to, aby tá forma a aby tie obligatórne náležitosti, ktoré vyžaduje cestný zákon, aby to tam bolo uvedené a zapracované tak, aby to bolo súladné so zákonom, aby to bolo jasné, zrejmé, zrozumiteľné, aby sa tam možno nenachádzali nejaké veci, ktoré tam nemajú čo robiť a podobne. Nech sa páči, pán poslanec Havlík. Ďakujem. Tak zaznelo tu pár vecí, by som sa rada ja k tomu vyjadril. V prvom rade prokuratúra posudzuje zákon o všeobecne záväzného nariadenia, až keď je schválený, až keď je prijaté, hej. Nie v štádiu pred prijatím. Čiže vlastne celé toto, čo tu odznelo, je vlastne návrh pani prokurátorky, respektíve jej osobný názor, lebo nie je to ani protest, ani upozornenie. A vlastne prokuratúra môže posudzovať to všeobecne záväzné nariadenie až vtedy, keď je schválené. S tým, že keď má nejaké pripomienky k tomu, tak musí to buď do upozornenia alebo do protestu dať, aj to zdôvodniť. Ja by som, ak príjmeme tento postup, že proste každé všeobecne záväzné nariadenie, ktoré predložíme, nám prokuratúra pozrie ešte predtým, ako my ho budeme schvaľovať, a budeme tam hľadať nejaké formulácie, ktoré by mohli byť presnejšie. Áno, mohli by byť. Mohlo by to byť všeobecnejšie, mohlo by to byť presnejšie. Žiadne všeobecne záväzné nariadenie, žiadnej obce a mesta na Slovensku nie je legislatívny unikát v takom zmysle, že si povedia odborníci, že tuto už nemám čo doložiť, toto je fakt super. Ale to presne je
Tu ide o to len, aby to všeobecne záväzné nariadenie nebolo v obsahovom rozpore so zákonom, aby ten proces jeho príjmania nebol v rozpore so zákonom. A to sa posudzuje, až keď je schválené. Takže ja vrele súhlasím s tým, že možno, že niektoré formulácie by mohli byť iné, možno, že by nemuseli byť iné, ale to je potrebné povedať až potom, keď to všeobecne záväzné nariadenie bude schválené. K tej prvej pripomienke, tej najzásadnejšej, je tam v tom všeobecne záväznom nariadení, je tam, že mesto Stupava je prevádzkovateľ, je to tam explicitne napísané a to, že sa na ďalšej časti pripúšťa, že môže, tak to je len možnosť do budúcnosti za predpokladu, že sa mesto rozhodne, že nebude prevádzkovať, tak v takom prípade to môže zveriť aj nejakému prevádzkovateľovi. Tá predstava bola taká, aby som vysvetlil tú filozofiu, že v Stupave máme zhruba 9 takýchto verejných parkovísk a my nejdeme všetkých 9 spoplatňovať, my sme si vytipovali 3 kľúčové v centre, kde je ten problém, že príde tam človek ráno o 8, zaparkuje tam auto a parkuje tam vlastne celý deň a potom, pretože on tam robí niekde a potom bežný človek, ktorý ide do mesta, potrebuje si niečo na pol hodinu, na hodinu vybaviť, nevie zaparkovať na týchto 3 kľúčových parkoviskách, tak preto tá filozofia bola, začneme teda malým krokom dopredu, spoplatníme tieto 3 malé parkoviská, ktoré sú najviac vyťažené, aby tam bola obrátkovosť, aby v prípade, že niekto naozaj potrebuje na pol hodinu, na hodinu, aby to miesto našiel, lebo teraz ho nenájde. Jednoducho je to plné. Plné je to preto, že tam parkujú ľudia, ktorí využívajú tú plochu celý deň a im to vyhovuje takto. Len to nevyhovuje potom stovkám ľudí, ktoré tam potrebujú jednorazovo zaparkovať. A ten návrh je nastavený tak, že pripúšťa v budúcnosti k tým 3 parkoviskám sa môže pridať 4., 5., 6. až do 9, lebo máme ich 9. A potom už naozaj budeme musieť urobiť nejakú komplexnú zmenu, ale toto je len taký prvý krok k niečomu. Týka sa len 3 parkovísk z 9 verejných. Ešte raz pripomínam. A za to tá možnosť, že môže mesto v budúcnosti poveriť nejakého prevádzkovateľa. Už keď tam bude 9 parkovísk a nebude to zvládať, tak poveriť nejakého prevádzkovateľa. Ja si myslím, že v tomto ten návrh nie je v obsahovom rozpore so zákonom. Ale tá podstatná pripomienka smeruje k tomu, že vážime si vašu prácu, aj to, že ste sa na to pozreli. Určite mnohé z toho, čo hovoríte, je pravda. Ja tiež si myslím, že niektoré formulácie by mohli byť lepšie, bez osporu. Ale toto bude reálne až potom, keď sa to schváli, to všeobecne záväzné nariadenie. Keď nám dáte konkrétne upozornenie aj s odôvodnením, alebo konkrétny protest aj s odôvodnením, budeme na to reagovať. Možno niečo akceptujeme, možno niečo nie. To uvidíme, to bude potom, keď to bude aktuálne, potom to budeme riešiť. Takže k tomu prokurátorskému asi takto by som sa ja vyjadril. K tomu návrhu, jasne, zase pán Bujna, zase sme pri tom probléme, že my nemôžeme navrhovať, už je to VZN-ko, to znamená, že vy môžete len odporúčať, aby si niektorý z poslancov osvojil tie návrhy. A pokiaľ ide o ten návrh, aby prvých 15 minút bolo zadarmo, ja si myslím, že to dosť, ja by som súhlasil s pánom kolegom Kolárocim, že to dosť bude komplikovať ten proces. Neviem, jak by to bolo technicky implementovateľné, že ten človek by prišiel na to parkovisko, musel by sa ako keby zaregistrovať, musel by ako keby prejsť tým platobným systémom, ale prvých 15 minút by neplatil a nabehlo by to až 16 minútou, že by sa mu to počítalo, čo má zaplatiť. Problém, tamto nie je problém, kde sú rampy. Napríklad na Miletičke na trhu je to podobným spôsobom urobené. Vy vôjdete donútra, je tam rampa, stlačíte gombík a rampa sa zdvihne. A potom, keď chcete odísť, dajme tomu 17. minútu, tak vás to už nepustí, lebo on počíta a povie, vráťte sa a zaplaťte. Len v tomto prípade tu rampy nebudú. Čiže môže byť veľa praktických problémov, že človek príde, odstaví si tam auto, bude tam 20 minút, hej, a bude sa potom dohadovať s policajtom, lebo on povie, ja som tu iba 10 minút a policajt, nie, my vás sledujeme, vy ste tu 19,5. Akože to bude strašne veľa problémov spôsobovať v tom implementačnom procese. Takže ak chceme urobiť ďalšiu výnimku, lebo prvá výnimka je, že prvá hodina je 50 centov a nie euro. Ja si myslím, že to je dobré. Každý, kto si chce niečo vybaviť v Stupave, stačí mu na to hodina, maximálne 2 hodiny a tých euro a euro 50 ho nezabije. Je to aj ekonomicky únosné. A zároveň je to jednoduchšie, ako dávať ešte ďalšiu výnimku, že prvých 15 minút je zadarmo. Ale pokiaľ väčšina zastupiteľstva je za to, že toto chce schváliť, tak ja to aj toto by som podporil, neviem čo s tou implementáciou, či tam nebude problém. Podľa mňa úplne najlepšie by bolo schváliť toto všeobecne záväzné nariadenie tak, jak je predložené, tak, jak bolo zverejnené, aby sme sa zase vyhli tomu problému, že schvaľujeme niečo iné. Počkať si, čo nám na to prokuratúra povie,
začať to implementovať a vyhodnotiť, či sa to vôbec technicky dá alebo nedá. Kedykoľvek my môžeme zmeniť predpis. To však viete, že trestný zákon sa menil za posledný rok 6 krát. Hej, a nikoho to netrápi a bude sa meniť zase teraz za chvíľočku, že 7 krát. Čiže my keď zmeníme VZN-ko na základe toho, že vyhodnotíme nejaké odporúčania prokuratúry alebo odporúčania toho, kto bude technicky implementovať ten proces a povie, že áno, nemám s tým problém, prvých 15 minút môže byť zadarmo, zvládnem to, no tak to jednoducho doplníme do toho VZN-ka, ale bude to treba doplniť naozaj dobre. Teraz, ak to budeme doplňať na základe nejakého pozmeňovacieho návrhu, ja sa obávam, že urobíme väčší problém ako osoch, pretože sa môže stať, že my tam dáme do toho, že dobre, prvých 15 minút je zadarmo, ale musíme tam dať aj to, aby tí ľudia vedeli, lebo my musíme uvaliť tú povinnosť, že napriek tomu, že je zadarmo, on sa musí zaregistrovať, keď ide na to parkovisko. Hej? Aby sme vedeli, že čo je tých prvých 15 minút. Čiže už dávame nejakú povinnosť navyše. Hej? To musíme dobre nadefinovať, keď dávame povinnosť občanom, aby teraz by som si to nedovolil ako pozmeňovacím návrhom otvárať a teraz sa tu dohadovať, že to ideme urobiť, lebo sa môžeme naozaj kopnúť, to potom bude naozaj závažný problém. Takže kľudne, ja by som navrhoval, schválme to tak, jak je, počkajme si, čo urobí s tým prokuratúra, čo príde odtiaľ, jak to zdôvodnia, počkajme si na implementáciu, aké to technicky bude možné, ja som za... Dajme tam tých 15 minút zadarmo, keď sa to bude dať. Je to otázka, že sa to predloží ešte raz a schváli sa dodatok všeobecne záväznému nariadeniu. Alebo schváli sa nové. Toto sa zrušia veľmi podobné, len upravia sa tam formy, nejaké formulácie a dá sa tam tých 15 minút zadarmo. Ak to budeme ale teraz sa snažiť do toho za každú cenu vtesnať, tak môžeme urobiť niekde chybu, že na niečo nedomyslíme, lebo my vlastne tými prvými 15 minútami uvalujeme povinnosť na občana, že on pri vstupe na parkovisko sa musí zaregistrovať nejakým spôsobom, akým sa realizuje platba. Hej? A toto by som si teraz netrúfol naformulovať tak, aby som mal 100% istotu, že je to v poriadku. Takže to je môj názor. Prokuratúra má právo v čase, keď sa schváli, v poriadku, nech pošle pripomienky, nech pošle protest, budeme sa tomu venovať, ale ja si myslím, že tá potreba mesta, aby sa s tým začalo niečo robiť, aby sa ten prvý krok urobil, lebo my to už odkladáme, už neviem koľký rok, a tá potreba mesta tu je veľká urobiť ten prvý malý, ale prvý krok smerom k tomu, aby sme urobili nejakú reguláciu minimálne tých najviac vyťažených 3 parkovísk. A o tom je vlastne toto všeobecne záväzné nariadenie. Ďakujem. Dobre, ďakujem pekne. Nech sa páči. Ak by som mohla v stručnosti zareagovať na pána poslanca, tak chcela by som dať do pozornosti, že prokuratúra v rámci svojej pôsobnosti v netrestnej oblasti pri výkone dozoru nad zákonnosťou orgánmi verejnej správy nepreskúmava len schválené právne akty, ktorými sú individuálne správne akty, VZNK, uznesenia, ale takisto má v rámci zákona o prokuratúre právo poradného hlasu na zasadnutiach orgánov územnej samosprávy, možno viete. A je to za tým účelom, aby prokuratúra poukázala na nezákonnosti pred tým, ako sa také všeobecné záväzné nariadenie schváli. To znamená, my máme napríklad vyslovene explicitne uložené zo strany generálnej prokuratúry zúčastňovať sa na zasadnutiach obecných a mestských zastupiteľstiev v územnom obvode našich prokuratúr, práve za týmto účelom preventívnych, pokiaľ ide o nejaké VZN, ktoré sa schváľuje, je dôležité, aby sme poukázali zastupiteľstvu na to, že tam sme identifikovali určitú nezákonnosť. Čiže prokuratúra v rámci uplatňovania poradného hlasu na zasadnutiach orgánov územnej samosprávy má takéto právo a práve ja ho využívam a ako som avizovala na začiatku, ako som uviedla, je to z toho dôvodu, že toto všeobecné záväzné nariadenie bude predmetom previerky a preto som si dovolila na to poukázať a zároveň realizovať túto svoju právomoc, ktorá mi vyplýva priamo zo zákona o prokuratúre. Ja nepreskúmavam iba schválené a platné účinné právne akty, ale aj preventívne pôsobím v tejto oblasti. Takže toľko k tomu. Čo sa týka samotného obsahu vo vzťahu k nejakým lokalitám, parkoviskám, k tomu sa ja samozrejme nevyjadrujem, lebo toto je všetko naozaj na zvážení mesta, mestského zastupiteľstva podľa potrieb mesta. Pán poslanec Smeja. Pán poslanec Kušnír potom. Ďakujem za slovo.
Ja by som rád povedal, že nevidím veľký dôvod stiahovať toto VZDN z rokovania zastupiteľstva. Určite by som ho posunul do schváľovacieho procesu a teraz ho už neodkladal. Už to tu bolo spomínané, jednak na to dlho čakáme, jednak je to dosť silná potreba mesta. Za seba hodnotím to VZDN ako veľmi pragmaticky napísané, čiže zadefinované, kto je prevádzkovateľom, zadefinované, ktoré sú to presne parkovacie plochy, či je to už vjazdová alebo výjazdová plocha, tie parkoviska sú všetky vjazdové, výjazdové, to je by som povedal taký detail, že to už ako keby neovplyvňuje technikáliu toho, že ako to bude fungovať a alebo takto by som povedal, že aby ten občan, ktorý si chytí to VZDN do ruky, aby mu bolo zjavné, čo má na tom parkovisku urobiť, kto ho môže skontrolovať a koľko za to má zaplatiť a na ktorom to je parkovisku. Toto je podľa mňa smerodatné preto, aby vedelo to VZDN v praxi fungovať, lebo my sa môžeme o tom baviť, že či slovíčko tu také alebo onaké, ale v zásade my potrebujeme, aby ľudia pochopili, že čo majú kde presne urobiť. Preto napríklad tá mestská polícia tam uvedená, či už má alebo nemá, že to duplicita nejakého zákona, ale nie je to zlé. A navyše tá mestská polícia bude vlastne hlavným vykonávateľom tej kontroly. Kontrolórka môže kontrolovať VZDN, samozrejme veď aj kontrole plnenia uznesení sa k tomu, že bude vyjadrovať časom alebo podobne, že samozrejme, ale v realite tú kontrolu, či ten dotyčný, ktorý tam parkuje so svojím vozidlom na danom parkovisku a či má zaplatené a či tam teda parkuje legálne alebo nelegálne, bude kontrolovať mestská polícia, preto to tam explicitne uvedené, aby to bolo jasné aj pre tých obyvateľov mesta. My potrebujeme tie VZDN schvaľovať tak, aby boli takto v praxi uchopiteľné, aby tomu ľudia rozumeli. Takže na základe tohoto hodnotím, že to VZDN je, aj keď bolo povedané, áno, dalo by sa to ešte ladiť a neviem čo, ale z pohľadu tohoto je to vykonateľné, vie to byť takýmto spôsobom funkčné a potrebujeme sa v tom smere pohnúť ďalej, aby ja tento návrh podporím takto, ako je. A ešte čo sa týka tých 15 minút a tohoto, v zásade nevidím problém ani s tými 15 minútami. Skôr tá technická časť, hej, že človek v podstate musí spraviť úkon, že veľa ľudí to môže evokovať to, že keď mám 15 minút zadarmo, tak vlastne nemusím spraviť ako keby nič. Ale keď sa väčšinou dohodneme, že chceme tam mať tých 15 minút, akože majme, ja to podporím aj tak, len keď sa povie, že sa platí od prvej minúty, tak každému bude hneď jasné, že áno, od prvej minúty musím poslať nejakú SMS-ku alebo vykonať nejakú platbu. Ale keď tam bude tých 15 minút, môže sa stať to, že však ja som si myslel, že to nemusím, lebo to mám iba tých prvých 15 minút. Čiže bude to potom treba dobre spropagovať v novinách, treba o tom treba porozprávať, možno doplniť na nejakých informačných tabuliach, že aj keď je tam 15 minút, je potreba sa zaregistrovať, aby bolo jasne dané, že od ktorého presného času tam to auto stojí a či teda ešte je v lehote 15 minút, alebo už má zaplatiť. Čiže toľko za mňa. Ďakujem. Dobre, ďakujem. Nech sa páči. Martin, ja ťa chápem, ty si tu druhé volebné obdobie a sa dostal len ale druhé volebné obdobie riešite parkovaciu politiku a nepodarilo sa to presadiť. Akože z tohto pohľadu by som aj ja povedal, že poďme konečne niečo schváliť. Ale ja som oslovil všetkých poslancov, neviem, možno to traja čítali celé, to VZDN-ko, však len príklad. Ja tam mám normálne v bode napísané, že 15 minút sa dá zaplatiť jediným bežným spôsobom a odoslaním SMS-ky na dané číslo s danou značkou, proste je to tu celé popísané. Stačilo si tento jeden bod zobrať, hodiť si to do toho skráteného riešenia, ktoré sa tu predkladá, ale asi to nikto poriadne nečítal, lebo však to vôbec není nemožné, to je oskúšané. Cez SMS-ku to tak funguje. Ďalší bod tam je, základná časová tarifa za dočasné parkovanie hradená prostredníctvom parkovacieho automatu je hodinová. To znamená, že je možné cez automat uhradiť len hodinu. Tak človek, čo chce 15 minút tam parkovať, si to s tou SMS-kou, lebo to už vie dneska každý urobiť, tých 15 minút zadarmo proste vybaví. Všetko takto technicky to bolo tam popísané. Dobre, nejdem to ďalej rozoberať, to len na ten prípad tých 15 minút. Ale ja chcem poprosiť akože poslancov ostatných, však ja som hodiny tomu venoval a je mi ľúto, že rok sa minul a nikde sme sa neposunuli, ale stále budem trvať na tom, aby sa urobilo poriadne to VZDN-ko a ak sa to dneska teda stiahne, tak len chcem poprosiť všetkých poslancov, aby sa tomu naozaj venovali a nie keď aj proste niekto vynaleží tú nejakú aktivitu a potom dostaneme odpoveď od troch, tak to nevidím ako prístup nejakého tvorivého a nejaké tvorivej spolupráce. Ja viem, každý má možno nejaké iné témy, tejto úplne tak nerozumie,
ale je naozaj výsmech, keď pán Bujna zvolá stretnutie a príde tam Martina a ja. A dobre, traja ľudia mi napísali, že súhlasia s tým celkovým riešením. Oni vedia, kto to napísal, ale však sme tu 16 poslanci, tak ak naozaj toto chceme, a ja si myslím, že väčšina súhlasí s tým, aby sa to tu konečne vyriešilo, tak sa skúsme tomu trošku ináč postaviť. Ďakujem.